Čaute, ja som Flavio, pochádzam z Talianska, som polovičný Talian, naučil som sa po slovensky, nejako, ale celkom som to zvládol. A keďže som mladý chalan, ktorý sa chce v živote posúvať, som dneska zavolal v tomto podcaste speciálnych hostí, ktorí sú zakladatelia firmy Web Family Management. A chcem ťa privítať, Matej. A Tomáš? Ahoj, ďakujeme za pozvanie. Ahoj Flavio, ďakujem, že si nás pozval do tohto podcastu. Viem, že máte 10-ročné skúsenosti v podnikaní a vo sveta financií, tak som pre vás nachystal pár otázok, a aby sme sa dozvedeli, že aké sú dôležité kroky pre človeka, aby mohol dosiahnuť finančný úspech. Takže ja by som začal s prvou otázkou, že aké najdôležitejšie finančné návyky si treba osvojiť? Mm-hmm. Tak začnem možno ja takto na úvod. Taký jeden z tých najzákladnejších návykov, ktorý na nás skáče na každej sociálnej sieti, je určite začať si odkladať peniaze. To je jeden z tých najdôležitejších návykov, ktorý pre niečo vyskakuje asi tým ľuďom na tých sociálnych sieťach. A je to kvôli tomu, pretože veľmi často sa stretávam s tým, že je to zanedbávané. Hej, že ľudia si nezačnú odkladať alebo začnú si odkladať až keď majú rodinu. S tým, že ak si odkladám tie peniaze na začiatku alebo čím som mladší, tak tá suma je, potrebuje menšiu sumu na tých mesačných nejakých platbách, aby som dosiahol ten svoj cieľ. Čím som starší a približujem sa k tej najdlhšej dovolenke alebo k tomu dôchodku, tak týmto sumu potrebujem väčšiu. Čiže radšej začať konzistentne, postupne od malých peňazí a toto je asi ten prvý návyk. Takže začať si odkladať nejakým spôsobom, tvoriť si svoje vlastno. Tak 10% je, by som povedal, to minimum, ktoré by človek mal odkladať. A sa bavím o mladom človeku, tak myslím, že mladý človek dokáže odkladať ďaleko viac ako 10%. Čiže môžem sa baviť o 20-30% na to, aby dokázal si tvoriť dostatočnú rezervu práve na ten dôchodok a na tú svoju budúcnosť. Práve, že ja to mám naopak. Že keď je mladý človek a vlastne má menšiu sumu, čo dostáva ako napríklad od rodiny alebo nejaké peniaze, tak ťažko sa mu ako odkladá, dajme tomu, že dostáva 50 eur týždenne a ťažko sa mu odkladá aj 10 eur. Tak o to má väčšiu motiváciu práve ten človek dokázať zarobiť viac peňazí, aby si dokázal potom investovať väčšie množstvo alebo väčšie percenta. Super, super. Takže ďakujem za odpovede a by som pokračoval s ďalšou otázkou, že aké bežné mýty o peniazoch by ste chceli vyvrátiť? To je zaujímavé. No tak to sú už také tie klasické veci, ktoré sa tu tradujú z generácie na generáciu, ako to, že peniaze sú zlé, alebo peniaze nie sú potrebné, alebo peniaze nerastú na stromoch. Hej. To sú také tie základné mýty, ktoré už strácajú ten význam, alebo skôr nám to bolo hovorené v detstve, niektoré sme si zobrali, niektoré nie. Ja osobne tieto mýty určite vyvraciam, že nepoužívam ich vo svojom živote, aj keď kedysi som mal na to iný uhol pohľadu v minulosti. Čo je fakt v tejto oblasti, tak je to, že tieto presvedčenia sú zakorenené hlboko v našom podvedomí a práve tieto vzorce nám potom zabezpečujú to, že človek odpúcuje peniaze. Takže bacha na to, aké presvedčenia človek má v tom podvedomí alebo čím sa riadi, pretože tieto podvedomé vzorce sme si mohli osvojiť v detstve zo svojho okolia, od možno svojej rodiny, prípadne svojich kamarátov a potom na základe toho človek sa tým celý život riadi. Dám do príkladu, napríklad ľudia častokrát hovoria, že peniaze kazia charakter. Toto by som chcel určite vyvrátiť, pretože peniaze nekazia charakter. Ja som presvedčený o tom, že peniaze ukazujú charakter. Takže týchto vzorcov si myslím, že je viac. A ako si Maťo povedal, niektoré z týchto vzorcov, že peniaze sú zlé a podobne. Takže určite bacha na to. Keď má človek zlý charakter, tak je jedno, či má peniaze, alebo nemá peniaze, že? Proste má zlý charakter. Ak dáš slabému človeku moc, tak to potom aj tak vyzerá. Takže ak dáš silnému človeku moc, tak sa moc nemení. Super. Takže úplne súhlasím s vami. A ešte by som možno doplnil k tým presvedčeniam, pretože častokrát sa stretávame s tým, že ľudia hľadajú nejaký najlepší produkt na investovanie, najlepší produkt na šetrenie, tam im ponúkajú 30% mesačne, tam 180% ročne a neviem aké srandy. Teraz prišlo nejaká kryptomena s ETF-kom, že to vlastne schválili a tak ďalej. A každý akože neustále hľadá ten najlepší produkt.
Ale veľa ľudí si neuvedomuje, že presne tieto presvedčenia sú základom toho, prečo tí ľudia peniaze nemajú. Pretože z hľadiska psychológie tých peňazí to funguje takým štýlom, že nám sa dejú v živote veci kvôli niečomu. A jedna múdra kniha hovorí o tom, že to, čo sme zažili v minulosti, to znamená, čo sme videli, počuli a zažili, ako to funguje s peniazmi, tak týmto spôsobom sa nám to deje aj v živote. Hej, že presne, keby si sa týma možno Flávio seba, alebo možno ty to máš, alebo napríklad ja tiež sám seba opýtať, že ako som to mal, ako to mali rodičia v minulosti. Bolo to tak, že vždy mali rodičia peniaze, alebo to bolo tak, že tie peniaze tam možno chýbali. Bolo to tak, možno, že si rodičia šetrili, alebo si mali problém šetriť. Bolo to v tej rodine napríklad tak, že si investovali si 5-10 rokov a potom o tie peniaze prišli. Alebo to boli rodičia, ktorí nejakým spôsobom konzistentne, postupne po pár eurách, euro k euru a postupne sa dostali k nejakej sume. Čiže toto všetko nás ovplyvňuje. Všetko máme zapísané v tých podvedomých vzorcoch, tzv. Neurónových dráhach, ktoré v tom podvedomí máme a niektoré veci sa nám dejú na tejto úrovni. Čiže toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že častokrát ľudia prídu o peniaze a nevedia, kvôli čomu sa im to stalo. A my v našej spoločnosti vzdelávacej ideme do tejto psychológie týchto peňazí, pretože v dnešnej dobe už každý vie nejaké tie technické parametre produktov a koľko kde ako investovať, to si myslím, že je potrebné vedieť, ale venuje sa tomu veľmi veľa spoločností. My ideme skôr do tej hĺbky. A prečo sa ľuďom dejú takéto problémy? A je to hlavne kvôli tým presvedčeniam. Takže majú ako keby tieto zlé vety nastavené ako podvedomí, že musia to takto spraviť? Uh-huh. To sú presvedčenia, to sú vzorce, ktoré nás ovplyvnili v minulosti. A k tomu sa viaže napríklad jeden príbeh. A tento príbeh je od človeka, ktorý podnikal celý život a jeho firma dosiahla obrat 900 tisíc eur. A on z týchto 900 tisíc eur, samozrejme mal tam nejaké výdaje a tak ďalej, mal tam nejaký zisk a on z týchto peňazí si nedokázal nič odložiť. A existujú aj také špeciálne semináre, kde ten človek dokáže prísť a dokáže sa rozanalyzovať na tej psychologickej úrovni, že prečo sa mu takéto niečo deje. A väčšinou to súvisí so vzťahmi. Konkrétne tento podnikateľ, tento človek, prečo sa mu to dialo rok čo rok, že prišiel o všetky peniaze, tak to bolo kvôli tomu, lebo on miloval svoju mamu. A mama mala presvedčenie, ktorá mu hovorila celý život, že peniaze sú zlé a peniaze majú len zlí ľudia. To znamená, on na podvedomej úrovni robil také kroky a také činnosti, že on o tie peniaze vlastne prišiel alebo aj chcel prísť, pretože on si nechcel skaziť vzťah so svojou mamou. A to sú všetko veci, ktoré sa dajú nastaviť. To znamená, dá sa na pozorci popracovať alebo na tej neurónovej dráhe a dokážem si ten vzorec alebo to presvedčenie v tej hlave prenastaviť. A týchto príbehov je množstvo a to by sme tu boli veľmi, veľmi, veľmi dlho, ale toto je napríklad jeden z tých zaujímavejších. Najhoršie na tomto práve, čo spomíname teraz, je to, že človek si ani vôbec neuvedomuje, že sa riadi takýmito vzorcami. Preto je to také jednoduché cvičenie, ktoré možno odporúčam poslucháčom, že ak sa chceš pozrieť na to, akými vzorcami sa riadiš, tak si napíš tému napríklad peniaze a napíš 50 vecí, ktoré si myslíš o peniazoch. Prvé, čo ťa napadne. A potom, možno keď si budeš čítať, tak zistíš, že sú tam určité presvedčenia, ktoré sú limitujúce a ktoré ťa potom držia od toho, aby si zarábal peniaze alebo by si mal v živote viacej peniazy. Mm-hmm. Takže ak chceme priťahovať tie peniaze, tak treba ich pozitívne nahradiť. Mm-hmm. Nahradiť. Ak je tam nejaké limitujúce presvedčenie, určite odporúčam ho nahradiť nejakým pozitívnym, ktorý mi pomôže lepšie tie peniaze potom do toho života priťahovať. Mm-hmm. A to je o tom tej pravidelnosti však, že keď na niečo bolo hovorené 20 rokov, tak to nezmeníme tým jedným cvičením, ale tam je potom tá konzistentná práca ako pri každom úspechu. Tá konzistentnosť je tam tá odpoveď, že to potrebujem pravidelne asi nejakým spôsobom si uvedomovať a neviem, už viem, čo neviem a postupne si to nahrať do toho svojho mozgu. A často sa aj stáva, že človek, aby mohol dosiahnuť niečo, tak sa zadlží. A teraz mám takú zaujímavú otázku, že ako efektívne riešiť a prekonať tieto dlhy? Robiť. Zvýšiť príjem. Určite zvýšiť príjem a nájsť vhodnú stratégiu a postupný plán, ako dokážem splatiť svoje záväzky a zároveň navýšiť si svoj príjem a hľadať viaceré zdroje príjmu. Lebo dnešná doba je v tomto, by som povedal, ľahká, pretože chudoba je vec voľby. A pokiaľ človek chce si vyplatiť svoje dlhy alebo zvýšiť svoj príjem, tak dneska tých možností si myslím, že je ďaleko viac ako v minulosti. Mm. A hlavne by som ešte tak doplnil, že dať sa do klubu. Hej. Je veľa príbehov,
veľa možno aj podnikateľov v dnešnej dobe sa zadlžili. Veľa ľudí asi pobralo hypotéky na domy a niekedy tie situácie prídu v tom živote také, že vás dostanú do tej nepríjemnej situácie a práve vtedy byť v kľude a nespanikáriť. Vždy vtedy si uvedomiť to, že dobre, čak deje sa to viacerým ľuďom, nie každému, ale deje sa to. Niekedy to človek akože získa takúto skúsenosť. Napríklad Robert Kiyosaki bol človek, ktorý v 80. rokoch bol milión dolárov dlhu. V tej dobe, v 80. rokoch, milión dolárov znamenalo úplne iné číslo ako teraz. A žijú v aute s manželkou. A keď to zvládol takýto človek, tak to zvládnem proste aj ja. Čiže hlavne dať sa do kľudu, povedať si, že to je úplne v pohode a začať preto podnikať nejaké kroky a dať si hlavne cieľ. Toto je veľmi dôležité, lebo keď si dám cieľ, začne sa mi tá realita trošku ináč meniť a ono potom budem nachádzať tie konkrétne kroky a budem kráčať po tej ceste. Ja mám tú vieru, že to dosiahnem a postupne tie dlhy môžem buď refinancovať, vyplatiť si, alebo kde by som mohol spraviť nejaký obchod, zvýšiť si napríklad ten príjem a tak ďalej. A určite jeden z takých pohľadov je dobre si uvedomiť, že nie je dôležité, kde som, ale kde chcem byť. A neznepokojovať sa, že som aktuálne teraz v situácii, v ktorej som nie spokojný, ale veriť tomu, že príde situácia alebo doba, kedy budem na tom ďaleko lepšie, ako som teraz. Presne tak. Má tú víziu, že tam smerujem. Tam smerujem a tam chcem byť a robím pre to všetko. Super. Takže cieľ je ako keby pomocka alebo jasná cesta, ako vlastne dosiahnuť ten úspech. Je to skvelý začiatok. Maci. Skvelý začiatok. Prvý krok. A často sa aj stáva, že keď ľudia sa dajú ľahko ovplyvňovať tým ľahkým zarobkom, ako napríklad na burze a takéto veci, tak mám tu takú otázku, že ako zvládať finančný stres a udržať si pozitívne myslenie? No, finančný stres, ako sa to myslí možno finančný stres? Ako bere sa to možno akože veľa výdavkov, alebo mám nejaké zainvestované peniaze a neviem, ako to dopadne, alebo... No napríklad môže prísť nejaká pokuta, alebo nejaká palka peňazí, že je nejaký fakt veľký výdaj a možno ten človek si to nemôže dovoliť a v podstate nevie, čo má robiť. Tak ako vlastne získava taký ten finančný stres, že začína hoci ako nerozmýšľa v podstate. Že ako by mal mať tie pozitívne myslenie. Určite v prvom momente ja si myslím, že človek by nemal podliehať natlaku na základe peňazí. Uvedomiť si, že je to, sú to len peniaze. A vystaviť sa stresu mi z dlhého hľadiska nepomôže vyriešiť situáciu. Práve naopak asi ma možno dostane do horšej situácie. Čiže ja osobne sa pripravujem na nečakané výdaje a počítam s nimi, lebo myslím, že málo kto môže povedať, že nemá nečakané výdaje. Čiže v prvom rade možno očakávať to najhoršie a očakávať to najhoršie a očakávať to najlepšie. Od toho ja to doplním. Očakávať to najlepšie a byť pripravený na to najhoršie. Tak, to presne, nejak... toto som myslel. OK, pohoď. No, nevytvárať si ten finančný stres, ja by som možno odporučil určite navštíviť nejaký vzdelávací seminár, naučiť sa o peniazoch, aké mať konkrétne veci, ako mať konkrétne peniaze, pod kontrolou sú k tomu nejaké pravidla, nejaký systém a určite mať na to profesionála, ktorý sa mi dokáže mi ukázať tú cestu vo svete tých financií. Keď sa takéto niečo stane, možno by ma to pripravil, alebo ak sa mi to stane v živote, nejaká situácia, to nemusí byť len s peniazmi, tak ja sa aspoň tak stávam k tým problémom, že keď sa mi toto stalo, tak mi to niečo ukazuje. A ja sa vždy opýtam, že tak čo mi to chce ukázať, lebo keď to nepochopím tú situáciu, je to pravdepodobné, že sa mi to môže niekedy opakovať. A ak sa mi to už zopakuje a ponaučím sa, tak už som na to pripravený. Čiže určite mať nejakého profesionála, ktorý sa mi dokáže o tie peniaze postarať, poprípade mi dokáže ukázať cestu, ako ten finančný stres viacej zvládnuť, alebo ma dokáže pripraviť na tie problémy. Hej? Pretože ak je nejaký mladý človek, ktorý má 18-20 rokov, a tak jeho čakajú tie finančné situácie, ktoré on sa stretne s tým finančným stresom. Len teraz je otázka, že je človek A a človek B. Človek A má na to nejaký systém, nejaké pravidlá, učí sa od tých ľudí, ktorí už sú možno v nejakom tom vyššom veku, prešli si už viacerými finančnými rozhodnutiami a potom je druhý človek, ktorý takýchto ľudí napríklad nepozná. Hej? Tak jasné, že tá cesta potom bude iná a ľudí to potom môže viesť rôznymi smermi. Takže napríklad človek, ktorý má finančného operáca napríklad? No určite treba mať pri sebe nejakého profesionála, ktorý sa tejto tematike venuje, tejto oblasti.
A určite by to mal byť človek, ktorý je finančný sprostredkovateľ. To je veľmi dôležité, pretože ja sa v dnešnej dobe stretávam s tým, že na internete už je pomalý každý finančník a títo ľudia pritom neprešli nejakým vzdelávacím procesom. Neprešli si rôzne vzdelávacie akadémie, neprešli si rôzne vzdelávacie kurzy, alebo dokonca nie sú zapísaní ani Národnej banke Slovenska ako profesionáli a snažia sa o tých peniazoch nejakým spôsobom hovoriť, rozprávať. A častokrát sa stretávam s tým, že to je nejaká platená reklama pre nejakú investičnú spoločnosť alebo niečo podobné. A potom sa stretávame s tým, že samozrejme, že na Slovensku máme 90% finančnú negramotnosť. A deje sa nám to, že ľudia tu chcú rýchlo zbohatnúť a veľmi rýchlo sa, keď sa tu ľudia ulakomia, tak sa dostanú do tých finančných ťažkostí, lebo zistia, že tam, kde dali peniaze, tak to nemalo zmysel, alebo to nesúvislo s ich cieľmi a dostávame sa potom do zbytočných, ľudia sa dostávajú do zbytočných problémov. Takže ľudia investujú zle. Ťažko sa asi takto baviť vo všeobecnosti, ale keďže sa bavím o tom, že na Slovensku je finančná gramotnosť veľmi nízka, tak stretávame sa s tým, že ľudia nemajú tieto informácie a častokrát robia finančné rozhodnutia na základe možno viac pocitu ako faktov. Mm. A častokrát mi to príde napríklad, keď človek si ide brať hypotéku, hej? Človek si myslí, že príde do svojej banky, kde má bežný účet a ide si vybaviť hypotéku. Niektorí to berú ako nakupovanie možno v supermarkete, ale takýmto spôsobom by to nemalo fungovať. Hej? Každá banka je proste na niečo iná dobrá. A znova, už sme pri tom, že keď mám na to profesionála, ktorý tieto informácie má, tak by som si mal nehať poradiť, lebo tá štatistika je taká, že 90% ľudí nerozumie peniazom. Dokonca bola urobená štatistika taká, že 80% ľudí na Slovensku si myslí, že im rozumie. A sú s tým v pohode, hej? Že oni ešte niekedy dokážu presvedčať toho profesionála, že oni to vedia lepšie urobiť. A to je niečo podobné ako dom. Hej? Že chcem si postaviť dom, tak ja si naštudujem niečo na internete, pozriem si nejaké videá, pozriem si nejaké sociálne siete. Potom príde za mnou spoločnosť stavebná, ktorá mi ide ten dom postaviť. A ja im poviem, chalani, ale túto priečku robíte zle. Akože ja som to videl, že na YouTube to robili takto. Hej, a potom to asi to tak nefunguje. Alebo keby som si len podal YouTube, išiel postaviť dom sám. To je ešte ďalší príbeh. Aj takéto možnosti ľudia využívajú vo oblasti financí. A potom to tak samozrejme aj dopadá. Aké sú strategie pre múdre sporenie a investovanie? Strategie? No. Strategia zase by som povedal, že určite nebude jednotná pre každého. Že je to určite individuálne. Ale taká strategia, ktorá mne osobne dáva význam, tak je strategia, ktorá je bezpečná, je výnosná a je diverzifikovaná. Takže túto stratégiu u nás v našej spoločnosti robíme spôsobom, že rozdeľujeme peniaze ľuďom do troch nezávislých oblastí, a to sú nehnuteľnosti, akcie celého sveta a komodity, ako napríklad zlato alebo striebro. A takáto možno modelácia tejto investície je považujem za bezpečnú, lebo to je rozdelené v troch nezávislých oblastiach. Čiže za mňa asi takto. Mm-hmm. Určite. Ja by som ešte len tak doplnil, že na tom slovenskom finančnom trhu je nejakých 3000 produktov. Hej. A nie každý je nastavený proste pre toho človeka tým správnym spôsobom. Sú tu obrovské množstvo tých možností a práve preto znova, mal by som mať pri sebe toho profesionála, ktorý má čo najväčšie portfólio. Hej. Ako náhle sa stane, že ten profesionál, teraz ho dám do úvodzoviek, mi ponúkne nejakú jednu investičnú spoločnosť a dve, tak potom by som sa mal zamyslieť nad tým, že by mi mala trošku zasvietiť žiarovka nad hlavou, mal by som sa možno postaviť, odísť a mal by som si dať urobiť možno väčší prehľad v tom, že aké sú nejaké možnosti. Hej, on by mi to mal nejakým spôsobom naviesť a mal by mi ukázať minimálne nejaké 3-4 možnosti, akým spôsobom môžem investovať. Avšak sú aj ľudia, ktorí by chceli tú zmenu, ale boja sa, že to spravia zle. No a to sme zase pri tej hlave, pri tom vzdelávaní, že to je tá finančná negramotnosť, čo je úplne v pohode. Je to úplne, treba si to hlavne v prvom rade priznať, že tak to proste je. A ja som si myslel v 18 rokoch, že viem všetko o peniazoch a potom zistil, že neviem, keď som prišiel o pár stoviek eur. A povedať si, že najprv sa potrebujem to naučiť. To sme zase pri tom, že ja si môžem teraz nastaviť aj tú najlepšiu finančnú stratégiu na svete, ale ak ja nie som konzistentný, nerozumiem tomu, potom príde kríza, mám tam prepad do nejakých 30%, vyťahnem tie peniaze, tak potom som znova v tom kontraproduktívny. Najprv sa potrebujem naučiť o tých peniazoch, ako to funguje. Čiže ak mám toho profesionála, tak ideálne s nejakou vzdelávaciou akadémiou alebo s nejakými kurzami, kde ma dokáže aj preškoliť a naučiť ma o tých peniazoch čo najviac. Super. Určite áno. A k tomuto možno ešte nepodliehať emóciám pri tom investovaní. Že ak človek môže mať dobrú stratégiu, ale podľahne tým emóciám a sa zľakne, alebo nemá tie emócie celkom pod kontrolou, tak je to najčastejší dôvod, prečo ten človek príde potom o tie zisky, alebo
stratí to portfolio. Mm-hmm. A ešte ma napadá ďalší bod, a to je napríklad pravidelnosť, tá konzistencia. Priemerná zmluva na finančnom trhu, bol znova urobený jeden prieskum, vydrží 7 rokov. A to je veľká škoda, lebo zistujeme, že vlastne my nie sme konzistentní ako Slováci. My robíme to, že investujeme nejaké peniaze, potom po 3-4 rokoch sa na to pozrieme a pozrieme sa na to portfólio a povieme si, no ale mne to zarobilo len toľko a toľko eur, ja som očakával už z toho nejaké obrovské zisky. A ten človek to zruší, založí si znova nejakú inú investíciu v nejakej inej spoločnosti a zase začína od znova. A to je veľká škoda. Väčšinou po tých 5 rokoch sa mi to začína ukazovať, keď to naozaj pravidelne dodržujem, že akým spôsobom mi tá investícia funguje. A ľudia to hodnotia na základe maratónu, namiesto toho, aby sa pozerali na to, že teda na základe šprintu, aby to hodnotili na základe maratónu, že to je dlhodobá investícia a ukáže mi to až po niekoľkých rokoch a tak to funguje v každom jednom úspechu. Či je to šport, či je to, ja neviem, nejaké podnikanie, tak vždy je všade tá konzistencia, ktorá sa mi ukáže až po niekoľkých rokoch. Ten sa mi ukáže ten najväčší úspech. Ale to je zase iba znakom tej finančnej gramotnosti, nízkej finančnej gramotnosti, že tí ľudia po určitom čase nemajú tú konzistenciu a zmenia to rozhodnutie možno v čase, kedy to nie je úplne správne. Hmm. Tak ja by som k tomu pridal, že vlastne keď nemajú tú konzistenciu, tak treba si nastaviť krátkodobé ciele, ako vlastne dodržovať. A ja mám vlastne takú otázku, že ako si stanoviť realistické finančné ciele a dosiahnuť ich? Ako stanoviť realistické ciele, tak je to asi podľa možností každého človeka, čo je pre ňu reálne. Pre každého môže byť reálne niečo iné. Mm-hmm. Ale určite toto je možno taká dobrá téma práve na, pre svojho finančného mentora alebo prípadne niektorí, ktorí nemajú finančných prostredkovateľov ešte v dnešnej dobe. A pobaviť sa o tom, čo pre mňa je reálne, zhodnotiť to, nechať si poradiť a zistiť, že kde je tá nejaká moja hranica, alebo kde sú nejaké moje možnosti a na základe toho potom stanovovať tieto reálne ciele. Takže toto je všetko na posúdenie asi potom pre toho finančného mentora alebo toho sprostredkovateľa, aby dokázal zistiť túto nejakú hranicu pre toho človeka. Super. Takže v podstate kroky sú také, že napríklad ja som bol s takou myšlienkou, že prečo by som to mal robiť a prečo, ale neviem, že by som to nejako vzdal alebo niečo také, ako by ste poradili mladému človeku, že keď nevidíte výsledky hneď a v podstate necháva sa tak opúšťavať. Ako už bolo spomínané, ako napríklad pri športe, pokiaľ chcem dosahovať nejaké výsledky, tak už je v podstate trošku naivné si myslieť, že po roku, po dvoch dokážem byť veľmi dobre zaplatený alebo dokážem byť veľmi úspešný za takúto krátku dobu. Pokiaľ chcem dosahovať úspechy, tak úspech je za odmenu a tá odmena prichádza časom. Keď človek konzistentne na sebe pracuje a robí pravidelné kroky, ktoré ho posúvajú k tomu cieľu, tak jedného dňa to príde. Ale nemôžem očakávať, že ten výsledok sa dostaví na začiatku cesty. Výsledky prichádzajú na konci práve tej cesty a ten človek musí byť ochotný podstúpiť práve túto cestu, ktorá ma potom privedie k tým výsledkom. Takže je to o tej disciplíne, o tej vytrvalosti. Pokiaľ človek nie je vytrvalý, to nedosiahne úspechy ani vo finančníctve, ani v športe, ani v ďalších iných oblastiach. Hmm. A ono, zase znova táto informácia skáče na nás na každom videu, na každej sociálnej sieti, že práve vtedy, keď sa ti nechce, tak treba zabrať. A ja by som trošku upravil, že toto tvrdenie nie je pravda, pretože ono vždy predtým, ako sa to zlepší, tak sa to najprv zhorší. A práve ja tomu hovorím také čierne dni. A je to už jedno, či to je v podnikaní, v športe, v investovaní a rôznych ďalších situáciách, ale keď máte nastavený nejaký cieľ, či je veľký, malý, nejaký spôsob je nastavený, tak tesne pred tým, ako by som ho už mal dosiahnuť, tak tedy je to tam také najťažšie. A pri tzv. Čierne dni, kedy to vyzerá, že ja to nedosiahnem. Hej? Že kedy tú investíciu nedosiahnem, kedy ten cieľ finančný nedosiahnem, alebo kedy ten, ja neviem, keď behávam napríklad, tak ten beh nestihnem. A práve tam treba sa nejaký spôsob vnútorne prenastaviť a povedať si, že ja to dám, nech sa deje, čo sa deje. A vtedy zrazu vyjde slnko a ten čierny deň zmizne. Hej? Že začnú
spievať vtáčiky a začne byť jasno a tie mraky zmiznú. Cieľová rovinka je vždy najtežšia. Mm-hmm. Poďme na ďalšiu otázku, a to je, že aké sú kľúčové zručnosti na dosiahnutie úspechu vo finančnom svete? No tak ja by som vedel o pár kľúčových. Vo finančnom svete, takže bavíme sa teraz o čom? Bavíme sa konkrétne o finančnom sprostredkovaní? Alebo bavíme sa o investovaní? Alebo o čom sa bavíme? V podstate, čo sa týka vzdelávania, aby som bol úspešný vo finančnom svete. Mm-hmm. Alebo celkovo v podnikaní. Aké sú najlepšie zručnosti? Ako... Prvá základná zručnosť, ktorú by človek mal mať, aby dokázal dosahovať finančné úspechy, tak je byť hladný po informáciách. Ak nie som hladný po informáciách, tak veľmi ťažko sa mi bude dosahovať finančný úspech. Takže to je taká jedna asi prvá základná, napadá ťa ďalšia? No hlavne nechať sa obmedziť. Hej. To znamená, že sú rôzne zdroje informácií a urobiť si ten prehľad. Hej. Urobiť si nejaký prehľad, ktorý mi ponúka nejaká firma. Urobiť si možno prehľad z nejakej druhej firmy. Urobiť si možno prehľad nejakých videí, článkov a tak ďalej. A potom si to nejakým spôsobom prebehnúť. Hej. Tieto informácie znova s nejakým profesionálom. Takže... A ďalšia je pravidelnosť. Určite to není o tom, že ja na jeden krát alebo za jeden rok sa dokážem dostať tam, kde potrebujem, ale zase sa budem opakovať, je to o tej pravidelnosti. A potom má tú pokoru, hej, že nielen, že mám veľa informácií a príde za mnou nejaký profesionál a povie, že mi s tým dokáže pomôcť, ale možno tie informácie, ktoré som naštudoval, tak prebehnú s nejakým mentorom, hej, s tým finančným mentorom, ktorý mi tiež ma dokáže doťuknúť tam, kde potrebujem. No a informácie považujem za prvú polovicu úspechu, pretože z informácie, keď nám do praxe, sa stáva z nej zručnosť. Čiže spraviť z informácie zručnosť je druhá časť. A na základe tých zručností získavam tie skúsenosti, ktoré ma potom dokážu priviesť tým finančným úspechom. Aké dôležitá je diversifikácia vlastného portfólia? Veľmi dôležitá. Pokiaľ by som vsadil všetko iba na jednu kartu, tak to riziko je ďaleko väčšie, ako keď rozložím tieto rizika na čo najviac možno oblasti. Takže diverzifikáciu považujem za jednu kľúčovú zručnosť investovania. Jasné. No, mňa najviac inšpiruje to, že v dnešnej dobe ľudia aj investujú. A ak investujú, tak presne tá diverzifikácia tam nie je. Nie? Že častokrát tam majú možno nejaký investičný nástroj, dajme tomu majú nejaké ETF fondy a majú tam nejaké 3-4 ETF-ka a to je všetko. Hej. A hovorí sa o tom, že to je diverzifikované. Ja by som šiel možno do tej širšej škály toho diverzifikovania. Aj v tých ETF-kách, kde by ich mohlo byť ďaleko, ďaleko viacej. Išiel by som určite do diverzifikácie, či už keď sa bavím o tom investovanie aj rôznych realitných fondov alebo napríklad investovanie do zlata. Hej. Čiže rozdeliť si to. Je to jedno z najdôležitejších pravidel pri tom investovaní. A je to jeden z najčastejších dôvodov, prečo sa ľudia potom znegujú, keď nemajú informácie, nediverzifikujú to a potom po určitých rokoch, po určitej dobe zistia, že ten fond, ktorý mali nakúpený iba napríklad v jednom ETF-ku alebo jednu akciu jedného fondu a im to nezarába napríklad 3-4 roky. A ten človek nedokáže pochopiť tomu, že prečo tá investícia nie je výnosná. Ja sa stretávam s mladými a taký, že neinvestujú, ale skôr stavkujú. Aký máte na to pohľad? No, to si jednoznačný. Tak znova stavkovanie, hej. Stavkovanie patrí jednoznačne, ak chce niekto zbohatnúť. Zase sme pri tom, rýchlo zbohatnúť. A ak chce niekto bohatnúť na stavkovanie, tak nech si založí stavkovaciu spoločnosť. Na Finstate sú krásne zisky týchto spoločností. Takže to sú zase ľudia, ktorí robia bohatých tých majiteľov tých spoločností. Takže taký je môj názor na stavkovanie. V živote som stavkoval asi 3-krát. A mal som tam v jednom tikete naházaných 13 zápasov. A tam sa stala taká situácia, že posledné dva zápasy všetkých 11 sa vyhralo a posledné dva zápasy Anglicko remizovalo so Švajčiarskom 2-2 vo futbale. Na Anglicko najvyššej kráse, aj najsilnejší klub v Európe. A 13. zápas bol taký, že Eto za nejaký africký klub nedal penáltu. Hej. Takže som si odtedy povedal, že končím so stavkovaním a začal som robiť radšej biznis. Bohatnutie by nemalo byť cez nejaké skratky, alebo neverím na skratky, alebo ceste k bohatstvu cez skratky. Trošku komplikované, ale
Myslím si, že človek, pokiaľ zarobí peniaze rýchlým spôsobom, čisto stavky alebo nejakým iným spôsobom, tak častokrát človek aj o to príde, lebo človek to neváži. A vraví sa, že ako peniaze rýchlo prídu, tak potom asi aj rýchlo odídu. A myslím, že to poznáme aj zo skúseností ľudí v našom okolí, že potom človek si neváži tie peniaze. A preto by som neodporúčal mladým ľuďom hlavne chcieť rýchlo zbohatnúť, lebo ak sa to aj podarí, tak potom sa stáva, že častokrát rýchlo to aj príde. Raz bol jeden pekný článok a nebolo to o športovcoch. Hej? Boli tam rôzni basketbalisti, hokejisti, boli tam rôzni futbalisti a boli tam tie ich príbehy. A tie mená sú známe, sú aj rôzni českí, napríklad hokejisti tam boli rozpísaní, ktorým sa stali takéto situácie počas života, že proste podpísali nejaké zmluvy, tie zmluvy boli samozrejme obrovské, boli tam 100 tisíce eur alebo dolárov a týmto spôsobom začali chodiť obrovské peniaze a oni boli na to tak navyknutí, že nevedeli s tými peniazmi až tak efektívne pracovať a to sa potom deje to, že preto sa hovorí, že cez tie malé peniaze najprv sa musí naučiť pracovať s tými malými peniazmi a postupne sa dostať vyššie. Hej. A niekedy sa stáva pri týchto hokejistoch, futbalistoch alebo aj americký futbal, baseball a tak ďalej, sa stáva to, že sa dostanú k väčším peniazom a tie peniaze zrazu nie sú a nevedia s tým pracovať. Takže je o tom aj pekný dokument napríklad na Netflixe. On si teraz nespomeniem na meno, neviem, ty si spomenieš? Neviem, čo myslíš. Dobre, tak nič. Ako to budeme strihnúť? Kde to budeme strihnúť? No tam to strihne, Maťko, strihni to. Maťko. Maťko. Maťko je ten, čo dávam na rožok. Takže je to aj pekný dokument na Netflixe o týchto športovcoch, že ktorí prišli o peniaze a podpísali obrovské kontrakty, pretože nevedeli s tým pracovať. A mám takú ešte takú zaujímavejšiu otázku. To je, že aký je podľa vás najlepší biznis v tomto storočí? No tých biznisov je viac, že? Rôzne affiliate marketingy, online marketingy a biznisy a tak ďalej. No tak asi by som klamal, keby som sa prikladal k niečomu inému, asi v čom pracujem. Ale to je určite spojený nejaký štruktúrny biznis alebo sieťový marketing spojený s finančníctvom, lebo finančníctvo patrí medzi najlepšie platené odvetvia. Takže prikláňam sa k tejto možnosti určite. Konkrétne, keďže sme na Slovensku, tak na Slovensku sa mesačne vypláca 70 miliónov eur na províziách medzi ľudí, ktorí pracujú v tejto oblasti. Mesačne, takže ukáž mi biznis, kde sa vyplácajú takéto peniaze a kde bežne hociaký človek má možnosť získať podiel na tomto trhu. Ja osobne nepoznám. Presne tak, kde sa môžeš proste od úplného študenta, ako som bol napríklad ja, obyčajný študent, ktorý chodil na strednú školu a ja som už vlastne v 3. ročníku na strednej škole začal pracovať a začal som sa stávať tzv. Finančníkom, kde tá spoločnosť ťa dokáže zobrať a dokáže ťa vychovať na človeka, ktorý naozaj rozumie financiám, ktorý pracuje s ľuďmi, ktorý učí ľudí o peniazoch napríklad. Dokonca častokrát sa stáva aj to, že vo vyššom veku napríklad, hej, že som učil ľudí o peniazoch, ale najprv ma to musel niekto naučiť a niekde tie informácie som musel zobrať. Takže je to taká premena. Je to, nie je to ako ten sieťový marketing s tým finančníctvom, je to, že úplne pre každého, ale nie každý sa na to hodí a tak ďalej. Ale ja si myslím, že aj tí ľudia, ktorí to minimálne skúsia, tak majú ďaleko, ďaleko väčší náskok voči ostatným, pretože tento biznis človeku dá obrovské skúsenosti. Ja poznám veľa ľudí, ktorí napríklad začali s nami v tomto biznise pred pár rokmi a v dnešnej dobe sú to ľudia, ktorí vlastnia firmy, sú vlastnia rôzne gastro podniky, vlastne rôzne firmy v oblasti strojárstva a tak ďalej, že im to dalo v tej ich oblasti toho života. Čiže ja hovorím o tom, že to finančníctvo nech si každý skúsi, minimálne nech si dá do toho každý nejaký 100 dní alebo pol roka napríklad a vyskúšať to na sebe, ako to vplýva na mňa, vyskúšať si to, ako to funguje na moje okolie a minimálne si z toho zobrať skúsenosti, ktoré mi môžu priniesť v budúcnosti a možno sa stane to, že sa mi rozbehne štruktúra ľudí, firma, dáva mi to zmysel, posuniem sa ďalej a vytvorí sa niečo veľké. To je ako Forrest Gump, nikto čo si vyberete z tej poniery. Všimol som si, že teraz veľa firiem začína používať práve tento systém, sieťový marketing. A veľmi sa porovnáva s pyramidou, za pyramidové schémy konkrétne. Takže otázka pre vás je, že aký je rozdiel medzi MLM marketing a pyramidové schémy?
No tak v prvom rade porovnávajú to asi ľudia, ktorí nemajú informácie, pretože penzijná schéma alebo ako povedané pyramída je nespravodlivý, nelegálny spôsob, ktorý má určité znaky, ktoré sieťový marketing so sebou nenesie. A tým znakom je to napríklad, že firma je fiktívna, alebo respektíve firma je so sídlom niekde na Malte alebo niekde za hranicou. Vo Venezuele. To je prvý taký znak, kde by som dokázal rozpoznať pyramídu. Ďalším bodom je, že produkt pyramídy je fiktívny. Že buď to bude nejaké úložisko na vašom počítači, alebo to bude niečo podobné. A vtedy vieme už zistiť hneď pri týchto prvých dvoch bodoch, že sa jedná o pyramídu. A možno ďalším takým kľúčovým alebo takým znamením alebo poznatkom o pyramíde je, že peniaze sa zarábajú z registrácie nových členov. To znamená, že dones dvoch ľudí, ktorí investujú 2000 eur a oni donesú dvoch ľudí, ktorí investujú 2000 eur. A z týchto peniazí sa vypláca potom štruktúrne provízia. Čiže toto je pyramída a sieťový marketing je veľmi spravodlivý systém, ktorý je založený na spravodlivosti. Čiže môžeš bližšie možno k sieťovom marketingu podať niečo? Ja by som doplnil možno ešte k tej pyramíde, že takto to bolo presne v tých 90. rokoch, že za registráciu tých ľudí máš tú províziu. V dnešnej dobe tie spoločnosti už sú také rafinovanejšie, že oni ti tam dajú skrytý produkt. Proste ti tam dajú nejaký balíček, nejakých online, ja neviem, akých školení a nejakých ťukov na nejaké, ja neviem, aké kurzy, aj také spoločnosti tu boli, na nejaké tipy, na nejaké traderstvo a tak ďalej. A teraz nemenujem žiadnu konkrétnu spoločnosť. To sú spoločnosti, ktoré tu v minulosti boli a už napríklad v dnešnej dobe nie sú. Ja som tých spoločností zažil viacej, že to bola nejaká spoločnosť na tzv. Nejaké virtuálne zlato, nejaké krypto tu bolo takisto, nejaká spoločnosť. Čiže sa to snažia zneužiť. A tieto spoločnosti, keď je okolo nich veľké halo, to je také nepísané pravidlo. Keď je o nich veľké halo na sociálnych sieťach, obrovské, že sa tam každý registruje, je to najlepšia spoločnosť na svete, tak v tom prípade je veľmi pravdepodobné, že je to až veľmi podozrivé. Hej? Že tam by som hľadal presne tie znaky, či náhodou táto spoločnosť nie je nejakým spôsobom Ponziho schéma alebo pyramída. A takisto by som si zistil majiteľov firmy a ťukal by som si ich trošku do Google, lebo aj v dnešnej dobe tu pôsobí na Slovensku jedna spoločnosť, ktorá má takýchto majiteľov, ktorí sú trestne stíhaní, ktorí si urobili niečo podobné predtým v dvoch firmách, žijú si napríklad v Dubaji a v dnešnej dobe sa tam registrujú stovky Slovákov. Hej, úplne neurobia si nejaký svoj vlastný výskum a potom to tak zase môže dopadnúť. Hej, čiže dal by som si na to pozor. A určite treba si dať aj pozor na to, že či nás Národná banka Slovenska nejakým spôsobom neoznamuje o tom, že táto spoločnosť je nebezpečná. Lebo častokrát to bolo aj tak, že Národná banka Slovenska to hovorila, dajte si pozor na túto firmu a Slováci všetci do tej spoločnosti išli. Hej, a potom tá spoločnosť skončila, ľudia prišli o peniaze a potom všetci hovoria, no sieťový marketing je zlý. Ale sieťový marketing nie je zlý. To vždy mi to niečo ukazuje, že asi vo mne je problém a niečo som nepochopil. Hej. To je presne ako pri poisťovniach. Niektorí majú názor, že no, poisťovne nie sú zlé. Možno si to len neaktualizoval, možno si natrafil na nesprávneho profesionála, alebo si sa nezaujímal o tie svoje peniaze, ako sa to častokrát stáva v praxi. Čiže... Alebo si natrafil na amatéra. Na amatéra, presne tak, hej, ktorý no, to začal robiť a už to nerobí. Chápem. Takže sieťový marketing, určite tá spoločnosť by mala byť kontrolovaná. Mal by na ňou byť nejaký kontrolný orgán. Určite by som si mal naťukať nejakú históriu tej spoločnosti. Ak tá spoločnosť funguje krátko, do nejakých 5 rokov, znova, a nemá nad sebou žiadny kontrolný orgán, no tak v tom prípade je tam znova taká tá pochybnosť, že či náhodou nefunguje na takomto systéme. Hej. Čiže dal by som si určite pozor na tieto schémy a týchto bude viac a stále budú rafinovanejšie. Takže práve preto ľudia nemajú takú dôveru v dnešnej dobe investovať alebo pridať sa do nejakej príležitosti. A... No ľudia to robia presne naopak. Akože ľudia robia to, že oni napríklad, je tam že skémová spoločnosť, tak oni tam normálne idú že na hufy. To sú normálne že stovky ľudí. A potom my im ukážeme napríklad, že poď sa naučiť niečo o peniazoch. A im je to podozrivé. Hej, že ono, tí ľudia niekedy reagujú presne naopak, presne opačne. Takže preurobiť si ten vlastný výskum. Treba, aby na tým bol nejaký kontrolný orgán, ako je Národná banka Slovenska. Hej, napríklad, keď sa bavíme o financiách, samozrejme v tých iných sieťových marketingoch je nejaká iná, sú nejaké iné kontrolné orgány. Ako dlho funguje tá spoločnosť, či je v iných krajinách a tak ďalej. Hej, čiže toto by som si dal určite pozor. A ten sieťový marketing je najspravodlivejší spôsob odmeňovania. Hej, Tomáš, možno aj ty môžeš v tom sieťovom marketingu, aby sme nehovorili o pyramidách. Ja sieťovému marketingu sa venujem 10 rokov, čiže sieťový marketing mne osobne pozitívne ovplyvnil život
a považujem ho za veľmi spravodlivý systém, pretože z obyčajného človeka, ktorý sa sieťou marketingu nevenuje, či je to študent alebo je to zamestnanec, tak si dokáže vytvoriť podnikanie, ktoré mu dokáže zabezpečiť miliónové zisky. A práve toto vnímam ako takú spravodlivú príležitosť pre všetkých ostatných ľudí, ktorí chcú podnikať a nemajú na začiatku veľa peňazí na to, aby dokázali zapustiť do podnikania. Tak práve skrz sieťového marketingu si dokážu osvojiť určité zručnosti, ktoré si jednak vedia aplikovať do praxe a dokážu si vytvoriť, môžem povedať, že život podľa svojich predstav. Mm-hmm. Takže sieťový marketing je naozaj šanca pre každého, aj keď nie každý to dokáže. Mm-hmm. A častokrát ten sieťový marketing je charakterizovaný slovom časová sloboda. To znamená, že ten človek si môže nastaviť to podnikanie tak, že si podniká, kedy on chce, ten človek a uzná za vhodné. Samozrejme, mali by tam byť nejaké hranice a nejaké kolaje, kde nejaké tie fixné veci človek má nastavené. Hej. Niektoré spoločnosti ten čas berú tým ľuďom a nie je tam tá časová sloboda, ale záleží, aká spoločnosť sieťového marketingu. Potom je tam vlastné. Potom je tam predefinovaný kariérny vývoj, hej, to je obrovská vec, hej, že ten človek splní nejakú produkciu za nejaké sledované obdobie a dokáže narásť, hej, čo v práci si neviem predstaviť, v bežnej práci, v bežnom zamestnaní, nejakú predefinovanú kariéru, hej, že urobíš, ja neviem, postavíš 30 domov a posunieme ťa na vyššiu pozíciu, hej, v tej stavobnej firme napríklad, to asi nefunguje, je to takéto individuálne. A takisto neobmedzený rast príjmu. To znamená, že ja si rozhodujem, aká tá firma bude veľká a je to o mojej šikovnosti, koľko ľudí si znáborujem do tej svojej firmy, koľko ľudí ukážem tú príležitosť, tú šancu a či nájdem tých hladných ľudí, ktorí si chcú dosiahnuť a splniť tie svoje ciele. Takže vždy tu mám niekoho, kto mi pomôže. Či je to môj sponzor, alebo je to mentor, ktorý ma v tomto systéme vedie, ale hlavne ja si dokážem vyberať spolupracovníkov, s ktorými chcem spolupracovať. Takže keď nastúpim niekde do práce, tak tam si asi kolegov nevyberiem. Ale keď si budujem svoju vlastnú sieť svojich obchodníkov, tak ja si vyberám s tým spolupracovať. Čiže je to jedna z ďalších výhod sieťového marketingu, ktorú považujem za tak, by som mal, praktickú do života. To znie super. Ja som tiež bol účastník v jednej firme, čo robil sieťový marketing. A oni to tam tak fungovali v tomto systéme, že vlastne tam si bol nútený, že vlastne zavolať tých ľudí. A v podstate ty si tam nakúpil fakt, že nejaký balíček a musel si platiť mesačne. Že buď by si zaplatil mesačne, alebo by si pozýval nejakú klientelu. Uh-huh. A samozrejme, nie každý by chcel akože podnikať alebo takto, tak otázka pre vás je, že keď človek má, že chce dosiahnuť úspech, ale nechce podnikať, tak aké sú alternatívy? Prajem veľa šťastia. No pre mňa sú to fakt borci, akože ľudia, ktorí podnikajú v rôznych oblastiach, či sú to reality, prenajom nehnuteľnosti, alebo rôzne iné podnikania, ako sú rôzne stavebné firmy a tak ďalej, tak to sú pre mňa fakt borci, hej, že čo to dosiahli, dokázali. A sú to dlhodobo, sú to minimálne 15-20 rokov. Hej, bavíme sa o takýchto podnikateľoch, tak to sú obrovské vzory, hej, že sa im týmto spôsobom podarilo, išli tou svojou cestou. Obrovská výhoda sieťového marketingu je taká, že vlastne aj v našej spoločnosti máme presný krok po kroku od A do Z, čo ten človek v akom nejakom leveli stupni toho vývoja má spraviť. A má takzvanú takú tú, ako by som to nazval, vzorec na úspech alebo niečo takéto. No už len otázka je, že či ten človek bude po tej ceste kráčať, aj po tých schodíkoch toho učenia sa. Takže ako by sa správne mal človek zaistiť, čo sa týka financií? Aké sú kroky, aby mal všetko v poriadku, aby sa mohol ukryť aj seba, aj svoju rodinu, aj svoje okolie? Tak sú určite možno také dva pohľady. Prvý je ten krátkodobý, aby človek dokázal byť či emočne alebo mentálne, psychicky v pohode, tak mať takú krátkodobú rezervu, ktorá mi zabezpečí taký ten vnútorný kľud, že ak ma vyhodia z práce alebo príde ma zamestnanie alebo nastane nejaká nepriazená osud, či už úraz alebo choroba, tak dokážem si vykryť minimálne 3 až 6 mesiacov zo svojej rezervy.
Čiže má takú krátku rezervu, ktorá mi pokryje nečakané náklady na opravu auta a podobne. Toto je možno ten krátkodobý pohľad, no a ten dlhodobý pohľad je zase z pohľadu toho dôchodku. Aby som si vytváral investičný účet, ktorý mi zabezpečí peknú jeseň života. A pravidelne koncentrne pracoval na tom, aby som dokázal sa zabezpečiť na ten dôchodok. Na čo by som si dal znova pozor, tak dal by som si pozor ešte na presvedčenie, že ja sa dôchodku nedožijem, alebo 90 sa dôchodku dožije. A veľa ľudí si neuvedomuje to, že nemusí ísť na dôchodok v 64 rokoch, 5 a tak ďalej, ale môže ísť napríklad skôr, nie, to je taký ďalší uhol pohľadu. Keď si to samozrejme človek zabezpečí, ale ďalší taký názor môže byť taký, že ja si nedokážem odložiť peniaze. Hej. To je, dnešná doba je taká, že sú obrovské výdavky, hej. To je, máme tú obrovskú infláciu, zvyšovanie cien a tak ďalej. A znova je to iba o tom sa zafokusovať na to a pozrieť sa, že či náhodou mi tie peniaze niekde neodchádzajú. Ja napríklad som 5 rokov robil vo finančníctve, po 5 rokoch som sa pozeral na svoje financie, hej. A zistil som, že ja platím si rôzne kanály, ako bol možno, ja neviem, Netflix a iné ďalšie inštitúcie po 3, 4, 5 eur. Ja som si to nazbieral a zistil som, že mesačne som platil na takýchto záležitostiach 40 eur. Zo 40 eur mesačne krát 12 mesiacov, krát 30 rokov si dokážem našetriť obrovskú sumu peňazí. Čiže znova je to o tom, že tie malé peniaze robia veľké. A ľudia to podceňujú, že 20 eur si pošlem, na čo z toho bude. Alebo 40 eur si pošlem, na čo z toho bude. No z toho pri konzistencii bude naozaj veľmi veľa. A zase sa vrátim asi k tomu začiatku, ako sme sa bavili, že je to naozaj tak, že si nedokážem odložiť, alebo je to tom vzorci, že si hovorím, že si nedokážem odložiť a nemám ten návyk vytvorený. Uh-huh. Lebo častokrát počujem ľudí hovoriť, že ja si nemám z čoho odložiť, ale častokrát tých ľudí vidím investovať peniaze do pasív, ako sú napríklad nové televízory, nový koberec, nové zárubne a podobne, ale nemajú si možnosť odložiť peniaze. A to nie je o tom, že by tie peniaze reálne nemali, ale to je o tom, že má vytvorený ten vzorec, že ja nemám na to, aby som si odložil a nie som naučený si odkladať, tak to nerobím. A najviac sa mi páči to, že zažil som už veľakrát, že mi ľudia tvrdili, ja si nedokážem odložiť, mne sa to nedá. A potom išli do banky a zobrali si hypotéku a zrazu dokázali platiť 350-400 mesačne. Ja sa pýtam, ako je to možné. Keď nemali 100 eur na odloženie. A potom hovoria to, že a potom znova prichádza ten vzorec a oni hovoria to, že no ja si nedokážem odložiť peniaze, lebo ja mám hypotéku. Potom ja si nedokážem odložiť peniaze preto, lebo mám malé deti. Ja si nedokážem odložiť peniaze, lebo tie moje deti mi študujú. Ja si nedokážem odložiť peniaze, pretože deti už vyrástli a teraz si chcem ešte život užiť. A potom zrazu, ako jeden môj klient mal 59 rokov a on chcel si založiť tretí pilier napríklad a premýšľal nad tým, či sa mu to oplatí, neoplatí a chcel si zvýšiť dôchodok, ale v 59 rokoch už je neskoro. Čiže znova by som sa mal zamyslieť nad tými vzorcami a nad takzvanými, toto sú takzvané tie investičné výhovorky, že tie peniaze si vždy nájdu to svoje miesto. Hej. A je to iba o tom sa na to zamerať. Je to, tiež som mal s tým kedysi problém, ale je to sa iba o to zamerať a začať s tým pracovať a mať pri sebe človeka, ktorý ma dokážem postarčiť a naviesť ma na to. Alebo ešte taká častejšia výhovorka, že nemám na to čas. No jasné, tých výhovorek je množstvo. Toto je zase ten vzorec. Čiže ono, čas, každý máme 24 hodín. Otázka to je len priorit. Presne tak. To znamená, že keď ja mám nejaký cieľ a poviem si, že nemám na to čas, takže klamem sám sebe ako keby. Tak buď mám výsledky alebo výhovorky. Musíš, nechceš, ostatné sú keci, ako hovorí ten múdry pán. Dobre, a bavili sme sa o dôchodku a vlastne ako dôležité je začať sporiť na dôchodok v mladom veku? Čím skôr začnem odkladať peniaze, tak tým mi stačí odkladať menej peniazy na to, aby som si dokázal vytvoriť väčšiu rezervu. To znamená, že keď začnem ako študent si odkladať peniaze, tak mi stačí odkladať si 50 eur na to, aby som dokázal byť na svojom dôchodku zabezpečený. Keď sa rozhodnem ako 30-ročný, tak tých 50 eur mi už predpokladám nebude postačovať na to, aby som sa dokázal zabezpečiť. A keď už budem nad tým uvažovať ako 40-45 ročný, tak o 50 eur sa vôbec nemusíme ani baviť. Čiže čím skôr začnem a čím lepšie rozumiem zloženému úroku, tak tým lepšie si dokážem vytvoriť tú rezervu. A pokiaľ človek dá do praxe zložený úrok, začne sa odkladať v mladom veku peniaze, tak si myslím, že to je to najlepšie, čo môže spraviť. Ja by som to prirovnal k takému príbehu, teraz ma to napadlo. Alebo mi to napadlo. Že predstavte si, že potrebujete na zimu 5 metrov dreva.
5x5x5. A teraz v marci mi to príde. A to Tatra, oni donesú mi to drevo, ja to potrebujem naštípať, narúbať a potrebujem to poukladať. A teraz prejde marec, ja si poviem, však mám čas, však je to pohodička, však ešte je to ďaleko. Prejde apríl, pohodička, mám to ďaleko, prejde leto, pohodička, mám to ďaleko. Potom príde október a už je chladno a ten človek si povie, no dobre, tak teraz to musím stihnúť a potrebujem to stihnúť za víkend, pretože už potrebujem nahádzať to drevo do toho krbu však a už začína byť neskoro. Ale keby ten človek spravil to, že v tom marci začne to drevo postupne, že každý deň rostne jeden nejaký peň, tak si to vlastne rozdelí tú prácu a je tam menej tej energie, menej, je to konzistentné, je tam menej tej energie, je úplne že malinko a do toho oktobra to stihne aj 8-krát však. A takto to funguje presne aj s tým investovaním, s tou malou čiastkou, že keď mám 25 rokov, tak mi stačí možno na nejakú cieľovú sumu, na nejakú rentu 1000 € mesačne. My možno teraz poviem fakt, že blbosť, nemám to prepočítané, že možno 80 €, ale keď mám 50 rokov, tak potrebujem na to 350 € a to je rozdiel. A ešte to len doplním k tomu príbehu. Potom ten pán zistí, že ten čas tam bol veľmi dôležitý, nielen kvôli tomu, aby si rozložil tú prácu, ale aj kvôli tomu, že tam musí prebehnúť nejaký proces toho sušenia dreva. A on keď začne, začne v tom oktobri kúriť tým mokrým drevom, tak potom zistí, že je lepšie si to asi pripraviť. Takisto ako aj ten človek potom zistí, že ak začnem odkladať 40, tak asi mi nebude postačovať odkladať si 50 € na to, aby som sa dokázal zabezpečiť ten dôchodok. Mm. Presne. Ale radšej v tých 40 ako v 50 a radšej v 50 ako v 57, že? Záleží, aká veková kategória nás teraz počúva. Takže čím skôr začnem, tým lepší. Určite. Určite nikdy nie je skoro, ale čím skôr začnem, tak tým je to pre moju finančnú budúcnosť lepšie. A hlavne nastaviť si ho na aktuálnu situáciu. Hej, veľa ľudí povie, no ale tak ja teraz si nemôžem veľa odkladať, ja poviem, čak je to v pohode. Tak koľko si môžeš odkladať? Môžeš si odkladať 4 €, 10, 15, 20, no 20 môžem. Tak aj tých 20 € má zmysel. Ten človek si aspoň vytvorí, začne vytvárať ten zvyk. To je dôležité najprv. Ja by som si vytvoril ten zvyk odkladať. A keď už mi tých 20 € ide a ten človek, tomu človeku sa zmení tá finančná situácia, tak už potom jednoducho si navýši ten trvalý príkaz a pokračuje ďalej. Ako môže finančné vzdelávanie ovplyvniť správanie ľudí vo vzťahu k peniazom? No, veľmi to dokáže ovplyvniť. Niekedy jedno rozhodnutie môže prísť o celý majetok. Presne ako jeden môj klient, ktorý si odkladal peniaze 5 rokov, po 5 rokoch prišiel a povedal, že z tej dlhodobej investície, ktorá mu už začala dosť zarábať veľmi zaujímavým spôsobom, tak povedal, že tie peniaze si ide vyťahnuť a ide si kúpiť auto. On si to auto kúpil, to auto vznikla tam nehoda a to auto sa natilo úplnú hodnotu. On prišiel 5 rokov, nie že peniaze, ale času. Prísť o 5 rokov času je dosť veľká cena. No, dosť. Keďže ten čas je veľmi vďačný, no akože je veľmi zácny, takže to verím. Aký má vplyv image na úspech? Priamo umrný. Ja som toho názoru, že fake it until make it. Ja osobne, keď som začínal robiť vo financiách, a kúpil som si najprv košele z eBayu, za 4 € alebo 5 €, alebo koľko stáli, tak vyzerala a vyzerala aj moja klientela, takže nebola žiadna, hej. Mm-hmm. A postupom času, keď som tie peniaze nejakým spôsobom začal zarábať, tak to funguje podľa mňa všade, aj v podnikaní, nielen vo financiách, že ako náhle sa začnem aj ináč správať, začnem trošku meniť tú svoju mentalitu, retoriku a aj svoj imidž, tak tým spôsobom priamo umerene narastá aj tá moja klientela. Ako náhle som si kúpil taký detail, MacBook, tak mne sa úplne jednoduchšie rozprávalo s klientom o investíciách, že to zvyšovalo ako keby tú dôveru. Aj keď už v dnešnej dobe si myslím, že to môže byť trošku uvoľnenejšie ako kedysi v 90. rokoch a chodiť za klientom s kravatou, neviem, zase už tohto prehnaného názoru nie som a nájsť tam nejaký ten zlatý stred. Tie financie sa už tiež posunuli na trošku iný level. A s imidžom nie je spojené určite len obliekanie, ale aj spôsob správania, chovania, rozprávania, chodenia a česania. To všetko má určite vplyv potom na ten celkový dojem toho obchodníka a ten imidž si myslím, že v tých financiách by mal byť trošku na vyššej úrovni ako možno v nejakých iných oblastiach. To aj predsa ukazuje, že niekedy si to bolo tak, že možno je to aj teraz, neviem, že nové poistkári chodívali bicyklom. Ja som tak chodil. Ja som normálne to, že ja som bicykel nehal dve ulice vedľa
A pol hodinu skoro som prišiel, trošku som sa potreboval prevetrať, lebo som sa ponáhľal, tak som sa spotil, bol leto, bol august, bolo 30 stupňov. A nahoňal som sa, išiel som na stretnutie. No a to stretnutie dopadlo úspešne, takže fungovalo to. Ale fungovalo mi to isté obdobie. No môj cíl bol samozrejme si zarobiť čínsko na to auto a to sa mi podarilo. Hej. Takže tiež to boli zaujímavé časy. Takže imič som vtedy asi na začiatku moc nemal. Akorát som povedať, že ak je to na začiatku, tak asi je to pochopiteľné, lebo človek nikde musí začať. Ak by to bolo po 10 rokoch, tak asi by som sa pýtal, že prečo. Prečo tak, no a ešte možno k tomu imič. Tak veľakrát teraz zase hej, sa obratím na to trošku, že na tom YouTube a sociálnych sieťach a tak ďalej tam vyskakujú znova finančníci a snažia sa prezentovať také znova to moderné, hej, že sa nemusím obliekať, keď som finančník, alebo ja neviem, rôznym spôsobom ten imidž tam nie je, tak si nemyslím, že to je správne. Hej, že znova by tam mal byť nejaký stret, že nemal by to byť ani ten panačik s tou kravatou a brať to veľmi vážne, nemalo by to byť ani zase veľmi uvoľnené, ale možno nájsť tam taký ten nejaký stret, že ten finančník by mal určite nejak vyzerať a vplývať na to prostredie. A zase by som ešte doplnil to, že otázka je, kde vystupuješ alebo kde si. Ak ideš na stretnutie s klientom a je to klient, ktorý má obrat niekoľko miliónov, tak potrebuješ aj ty tak vyzerať. Mm. Ale ak ideš na stretnutie ku pani, ktorá má, poviem príklad, doma dve deti a ideš k ním domov, tak je to asi zase trošku... Inak sa potrebuješ pripraviť na to retoricky, inak sa potrebuješ na to pripraviť mentálne, inak sa na to potrebuješ možno aj obliecť, že môžeš tam prísť trošku uvoľnenejší, možno bez tej kravaty, kdežto s tým takým podnikateľom prídem s tou kravatou. Aby si nebol zase moc vzdialený od tých ľudí, že toto je dobre si vedieť tak nejak ustrehnúť, aby si nebol ďaleko. Mm-hmm. Presne tak. A čo by ste odporučili ľuďom, ktorí by sa chceli v živote posúvať a aké prvé kroky by mali spraviť? Tak ozvať sa. Tak určite mali by byť hladní po informáciách, mali by byť koučovateľní a chce dosahovať v živote možno niečo viac ako väčšina. Ak takýto človek nájde možno takéto svoje, prečo by chcel sa mať lepšie, prečo by chcel byť lepším človekom, tak potom nájsť mentora alebo spoločnosť alebo taký nejaký prístup k tomu životu, kde sa pravidelne budem vzdelávať, budem na sebe pracovať a nájdem si v tom spôsob, ktorý ma baví, naplňa a dokáže pomáhať ďalším ľuďom, dokáže živiť moju rodinu a som v tom aj dobrý. Ak toto človek dokáže nájsť, tak si myslím, že potom má veľmi dobrý predpoklad na úspech. Mm. Presne tak, ja by som možno doplnil vytrvať. 90% ľudí v sieťovom marketingu nevydrží. Nevydržia preto, nie že ten systém by bol zlý, ale nevydržia preto, lebo oni sami seba presvedčia, že oni na to nemajú. Majú slabú seba dôveru, neveria sami sebe. To za 10 rokov 90% ľudí skončí a ja som videl veľmi veľa ľudí, ktorí to vzdali. A jeden úspešný podnikateľ z Ameriky to povedal, že on okolo seba videl neustále ľudí, ktorí končili. A pritom človek, ktorý to nevzdal, je proste človek neúspešný, z ktorého sa stal úspešný. A neexistuje to, že sa bude stále iba nedariť. Ono tak funguje v tom živu, aj v športe, aj v podnikaní, aj všade inde to funguje tak, že proste nedarí sa. Ale vždy príde nejaký ten, ja to nazývam, že breakpoint, alebo bod zlomu, odkedy to, nehovorím, že odtedy sa bude už navždy dariť, ale odkedy je to inak. A ten breakpoint niekto má po pol roku, niekto to má po roku, niekto má po piatich, niekto to nemá ani po desiatich. Hej? Čiže snažiť sa urobiť všetko preto, aby som k tomu breakpointu, k tomu zlomovému bodu pričil čím skôr. A určite by som poručil mladým ľuďom, alebo možno, že každému, kto chce dosahovať úspech, byť ochotný prijímať neúspech. Pretože ten neúspech je spôsob, ako dokážem sa dostať na ten vrchol. To znamená, športovci to veľmi dobre poznajú, keď musia zažívať prehry, musia zažívať to, že sa im nepodarilo skórovať, že sa im nepodarilo možno dosiahnuť nejaký výkon, ale na základe toho neúspechu, ten súčet tých neúspechov začne tvoriť celkovo ten ich úspech potom. Znova je to ako ten pán s tým drevom však, že keby zobral tú sekeru a zobral by nejaký peň, kde mám nejaký, ako sa tomu hovorí, hača, alebo také niečo, kde konár vyrastal a nedá sa mi to rozťať,
tak znova někdo sa tak úpne na to, že teraz si predstavme toho pána, že on by začal riešiť to, ako má, nemá sestru sekeru a čo sa mu to stalo v živote, že teraz nedokáže rozťať ten jeden peň a to je veľká chyba. Tak dám ten peň bokom a idem ďalej. Hej, že veľa ľudí sa úpne na tie neúspechy a mne sa to osobne stávalo v minulosti a teraz treba to brať ako súčasť života. Hej, že proste treba ísť ďalej a vôbec to neriešiť. Presne ako keď na páse vyrábam nejaké auto, a tak ja sa nezamýšľam nad tým, že či tam niekto bude mať nehodu alebo niečo sa stane s tým autom, či sa pokazí alebo nie. Proste ten pracovník, ktorý tam má niečo namontovať, tak tam niečo namontuje a ide to jedno za druhým ako na páse. Čiže úspech, neúspech, hej. Uvidí sa, čo bude. Veľmi pekné informácie aj veľmi pekné príklady. A takže blížime sa ku koncom. Takže mám ešte takú poslednú otázku pre vás. A že keď človek začína rásť a začne sa mu dariť a naraz príde doba, kde sa mu stane niečo hrozné a bude musieť to ukončiť, čo by ste spravili? A kvôli čomu by to mal ukončiť? Dajme tomu, že by prišla nejaká udalosť, alebo prípadne aj nejaký úraz, kde vám blokne úplne tú cestu, aby si mohol pokračovať ďalej. Aha, takže dajme to, že športovec, hej? Stane sa mu nejaký úraz a už nemôže pokračovať ďalej. No, napríklad. No, všetko sa deje pre niečo. Ak ho to vyhodí z tej cesty, ktorú považoval za svoju, tak možno to nebola jeho cesta. Možno to privedie k niečomu inému. Pretože vždy všetko to zlé, čo sa nám stane, tak na druhej strane je za sebou to dobré. Znamená, že potom toho človeka to nasmeruje na nejaký iný spôsob života, na nejakú inú cestu a nakoniec človek zistí, že tá druhá cesta potom je pre neho tá správna. To najhoršie, čo sa mi stalo v živote, je vlastne to najlepšie, čo sa mi stalo v živote. To znie ako, že s odstupom času sa takto človek na to pozerá. V tom momente to asi ten športovec tak nevidí. Hej? Ale určite, čo by som robil, tak zhodnotil by som tie svoje skúsenosti. Športovci, napríklad, keď sa bavím o tom športe, disciplína, hej? Má natrénované veci, mal by mať aj dobre natrénovanú myseľ, znova môže to využiť. Veľa športovcov začalo podnikať a má úspešné podniky, keď sa im stali takéto zranenia a poznám veľa takýchto ľudí. Takže využiť to, čo má na človek naučené, zhodnotiť tie skúsenosti. Ale v novinom obore, bohužiaľ, alebo chvála Bohu, ak sa na to pozrieme. Takže nikdy sa netreba vzdávať. Presne tak, nikdy. Hlavne sa nezdávať. Hlavne sa nezdávať a nájsť aj v tom zlom to dobre. To je umenie, ale pokiaľ sa to podarí, tak to má potom význam v tom živote. Ono to pekne znie, však aj ten príbeh so žiarovkou, že až na 10 000 krát sa to podarilo dizajnovi vymyslieť. Veľmi ľahko to krásne to znie, hej. Je to častokrát hovorené, ale potom keď prídem do tej praxe, tak človek keď si to prežije, tak pochopí. Takže veľmi zaujímavé informácie a ďakujem veľmi pekne za tento podcast. Vidno, že tieto informácie vplýva od ľudí, ktorí majú 10-ročné skúsenosti a to vidno, fakt vám ďakujem. A ďakujem aj spoločnosť Left Families, že mohla sa zaúčastniť na tomto podcaste a veľa nám naučilo aj možno aj posunulo pre niektorých. Takže veľmi pekné. Takže ďakujem vám a do počutia. Ďakujem a pekný zvyšok dňa. Takže pekný deň. Čaute.